Príklad 3. Urobte súčin matíc A a B matica A je typu 3x1, matica B typu 1x3. Ak urobíme súčin matíc v poradí A krát B, tento súčin existuje a vonkajšie čísla 3x3 udávajú typ súčinu, to znamená, že vznikne matica C typu 3x3. Určme tú maticu. Násobíme prvý riadok prvej matice krát prvý stĺpec druhej matice. Takže minus 2. Ďalší prvok. Prvý riadok krát druhý stĺpec. 1. Ďalší prvok. Minus 1 krát 0. 0. Násobíme druhým riadkom. Druhý riadok krát prvý stĺpec. 4 minus 2 0. Násobíme tretím riadkom prvý stĺpec, to znamená 6 minus 3 0. Urobme súčin B krát A, B 1 krát 3, A 3 krát 1. Súčin existuje a vzniknutá matica bude matica, označíme ju ako D, typu 1 krát 1. Vlastne to bude jediný prvok. Určme ju. Násobíme prvý riadok prvým stĺpcom skalárne, že minus 2 minus 2 plus 0 matica obsahuje jediný prvok.